Vrchný cenzorský úrad na Slovensku, Rada pre mediálne služby, opäť zasahuje. Proti slobode slova, proti Smeru, napísal na svojom telegramovom účte podpredseda parlamentu Ľuboš Blaha a ďalej pokračoval. Mediálna rada spustila ďalšie správne konanie proti rádiu Frontinus za to, že si ako hostia zavolali mňa. A vraj mi málo oponovali. Predstavitelia rádia sa rady logicky pýtajú, ako možno oponovať faktom. Hovoril som o náraste fašizmu na Ukrajine, hovoril som o masakroch na Donbase proti ruskej menšine, hovoril som o upálení ľudí v Odese. Je faktom, že podľa prieskumov na Ukrajine fandí banderovcom takmer 3/4 populácie a vojnovému zločincovi a fašistovi Banderovi sa stavajú sochy. Je faktom, že neonacistický pravý sektor bol rozhodujúcim hnutím pri organizovaní Majdanu. A že neonacistické batalióny bojujú proti Rusom. Je faktom, že na Donbase v roku 2014 zomrelo vyše 14 000 ľudí. Tisíce civilistov bolo zabitých kvôli ukrajinskej armáde. Je faktom, že v Odese v roku 2014 kvôli ukrajinským nacistom uhorelo v dome odborov prinajmenšom 48 ľudí. Je faktom, že nacisti kričali: Rusi, usmažte sa. Prečo nesmie v médiách zaznieť pravda? Prečo cenzori predpokladajú, že moderátor musí v debate s Blahom účelovo oponovať jasným faktom? A prečo mediálna rada ten istý meter nepoužíva na médiá hlavného prúdu? Prečo im nevadia jednostranné ideologické okienka Dürera a Ilieva? Mimochodom, Ilieva už teátri stiahla z nedeľných debát, už zjavne pochopili, ako strašne im tento antižurnalista škodí. Prečo mediálnej rade nevadí Závodský? Keď tam má prezidentku Čaputovú, tak sa k nej nespráva ako moderátor, ale ako Romeo k Júlii. Veď ten človek je hanba žurnalistiky. Nevadí Havran a jeho rusofóbni kamaráti, ktorých si zavolá do RTVS a všetci unisono kopú do Ruska, však na čo iný názor či akákoľvek oponentúra. Na čo pluralita? Nič z tohto cenzorom nevadí. Lebo šíriť americkú propagandu môžete. Iný názor je však zakázaný. Blau treba upalovať. A každého k tomu dá priestor. Nenechám v tom rádio Frontinus osamotené. Idem na vypočúvanie mediálnej rady, idem podporiť slobodu. A budem sa pýtať, ako si môže mediálna rada v 21. storočí dovoliť takéto flagrantné útoky na stranu Smer, na slobodu slova, na demokraciu. Vo voľbách väčšina voličov jasne ukázala, že majú také názory ako my a žiadni cenzori nemajú právo brániť nám našu pravdu šíriť. Dosť bolo cenzúry.